Ahojte a vítajte pri mojom novom podcaste o tom ako. Výber názvu môjho podcastu prebehol veľmi prirodzene, lebo každá dobrá historka či rozprávka je uvedená formulkou o tom ako niečo. Niečo sa udialo, niekto sa niekým stane, čím sa zachytáva to hlavné posolstvo. A tak ako to už aj v živote býva, niektoré príbehy budú mať trpkú príchuť a pri iných sa iste spoločne zasmejeme. A inak dúfam, že sa vám páči k tomuto hovorenému slovu aj ilustrácia. Je to veľmi autentické, lebo tá miestnosť naozaj existuje, je to naša spálňa, tak toto tam vyzerá až na malé farebné odchylky. Na posteli som samozrejme ja a vedľa mňa je mafín. Je to taká symbolika, ktorá nás zachytá v tej najšťastnejšej podobe. Dlho som premýšľala, akým smerom sa bude uberať prvý diel, ale napokon som vyhodnotila, že by bolo fajn začať chronologicky. Pretože predsa len človek by mal si poznať nejaký ten začiatok, aby rozumel súčasnosti. Ako malá som bola veľmi živé dieťa. Mala som rada pozornosť a žiadna aktivita sa nemohla vykonávať bezo mňa. Veľmi ma napríklad aj fascinoval svet dospelých ľudí, túžila som ich spoznať, stať sa dospelým jedincom, ale hlavne veľmi som požadovala z ich strany rešpekt. Rodičia ma totiž vždy vnímali, ako keby im za rovnocennú, len som ešte malá, ale raz budem na ich mieste. Dával mi priestor na to, aby som robila, čo ma baví a moju veľkú fantáziu či živú povahu nechali voľne rásť. Chodievala som do kresťanskej školy. Naša triedna učiteľka ma však desila od prvého dňa. Úplne si pamätám, ako nám hovorila, že je naša druhá mama. Bola to typická komunistická blondiavá učiteľka, ktorá smrdela po káve a neznášala deti. Ruky sme museli mať vzadu okolo stoličky alebo uložené na lavici tak, aby sa naše prsty navzájom schovali a lakti išli od seba. Museli sme byť vystretí, klasicky sa postaviť a zborovo povedať pochválený buď Ježiš Kristus, keď vošla do triedy a až potom sa hodina mohla začať. Nikdy predtým som sa nehambila byť oslovená alebo vyvolaná pred kolektívom, teda až do doby, kedy sme písali písmeno A. Ja som svoje Ačko napísala nad riadkom, takže mi trochu uletelo. Učiteľka vtedy prišla k môjmu zošitu a ceruzkou mi pod Ačko vyšafovala voľný priestor, aby poukázala na chybu. A po tom označení som jemne ceruzkou prebehla aj ja. Ona sa ku mne vrátila a začala kričať, prečo som si dovolila prejsť po tej časti ceruzkou. Označila ma za nedisciplinovaného žiaka, vzala mi žiackú knižku a napísala mi poznámku. Od toho dňa začal kolotoč nekonečného karhania. Dokonca zo zadu žiackej knižky mi učiteľka nalepila ďalší zošit akože na rozšírenie poznámkovej časti. Rodičia si všimli, že veci, ktoré sú v žiackej knižke mne vyčítané, nemá nič spoločné s chodom hodiny, ale ide čisto o šikanu. Preto moja mamina pod posledných pár poznámok napísala, že si nežela, aby mi písala poznámky, aby ma nestresovala. Keď si to ďalší deň učiteľka prečítala, tak odrazu červenela. Ja som si naozaj myslela, že jej vybuchne od zlosti hlava a začala vrieskať. Ďalší deň po mňa prišla do triedy riaditeľka, ktorá si zobrala moju žiackú knižku ako dôkazový materiál, že išlo o šikanu, dala mi úplne novú a presunula ma do vedľajšej triedy. Tak som sa stala bečkerkou, ktorá už za novú triednu učiteľku mala sestričku z kláštora. Zo začiatku bolo pre mňa veľmi náročné vstúpiť do rozbehnutého kolektívu, nakoľko som si nevedela nájsť žiadne kamarátky. Jedno dievča, volá sa Kajka, bolo také svojské a začal medzi nami veľký konflikt. Raz nás spolužiaci zamkli spolu do šatne. Neviem, či ich zámer bolo hádku urovnať alebo ju ešte zväčšiť. Každopádne sme prišli na to, že obe keď sa cítime neisté, tak útočíme. A obe sme v tej sekunde pochopili, že budeme najlepšie kamarátky. A stále sme. Pamätám si, ako sme vlastivede mali v pracovnom zošite mapu Slovenska, do ktorej sme umiestňovali rôzne prvky. Pracovala som na tejto úlohe celý víkend. V pondelok učiteľka zbierala domácu úlohu, aby ju mohla oznamkovať. Na keď som si všimla paniku, pretože úlohu nemala. Mne bolo jedno, že dostanem 5, aj keď som vedela, že rodičia by teda rovnako neboli nadšení ako jej, ale ja som nemohla dopustiť, aby bola smutná. V zošite som vygumovala svoje meno a napísala som Kajkine a zasa v jej zošite som napísala svoje. Neviem ako, zrejme podľa rukopisu, ale učiteľka na to prišla a poslala nás do riaditeľne, lebo sme klamali a podvádzali. Veľmi sme plakali. A báli sa rodičov, že čo na to povedia, hlavne kvôli tomu, že v ten deň sme mali byť po škole u Karolinky doma. Naši rodičia sa na tom priateľskom geste pousmiali a tak sme spolu strávili pekný čas. Ďalší deň nás rozsadili, ale ani to nepomohlo a rebelovala som ďalej. Napríklad spolužiak si zabudol zobrať zo zadnej skrinky pred hodinou učebnicu a podmienka bola, že kto si zošiť nestihne alebo zabudne zobrať, dostane minusku. Z 3 minusiek je 5. Veľmi ma prosil, či by som sa neospravedlnila, že si chcem zobrať zošit a vzala by som jeho, pretože on už má 2 minusky a nechce 5. Ja som nemala žiadnu, tak som ani neváhala, zdvihla som ruku, poprosila som o ospravedlnenie, dostala som mínusku a mohla som si ísť po zošit. Učiteľku som týmto počinom tak nahnevala, že ma dala do somárskej lavice. To bola taká lavica, ktorá bola otočená úplne opačne oproti tabuli, ďaleko od ostatných lavíc, jednoducho tam človek bol o samote, len vedľa skrine a steny a pozeral sa do ďalšej steny. Za každým, keď som si chcela niečo z tabule odpísať, tak som sa musela úplne celá otočiť a zistiť, že čo tam je napísané. K tejto lavici sa chcem ešte vrátiť, lebo teda jednu časť doplňala skriňa, ku ktorej sa mi spája teraz už úsmevný príbeh.
Už v tejto ére som milovala časopis Víč a vyšiel k nemu aj album, kde ste si stánku mohli kúpiť nálepky. Raz som svoj album doniesla ukázať Kajke do školy, kde mi ho sestrička počas veľkej prestávky zobrala a schovala do zamknutej skrine. Vždy, keď tam dala akúkoľvek vec, tak záhadne prestala existovať. Veľmi som plakala a prosila, aby mi album vrátila. Povedala mi, že si ho mám vypýtať o mesiac na konci roka a keď som album chcela naspäť, tak mi povedala, že nič také tam nie je. O tejto krivde vedeli všetci moji najlepší kamaráti aj moje životné lásky. Jeden človek z môjho kruhu sa rozhodol, že ma tejto kladby zbaví a tak mi cez aukciu kúpil spomínaný album a nálepky. Tento darček som dostala na minuloročné Vianoce. Celé som to preplakala, lebo ten fakt, že držím v rukách po 18 rokoch ten milovaný album je zázrak. Tak rada by som sa touto veselou nôtou s vami na dnes rozlúčila. Dúfam, že vás takýto spomienkový pilotný diel bavil a ja sa na vás budem tešiť aj na budúce. Ahojte.